Je to za zadušenie, za tú tvrdú prácu, za ten pot, za krv, za to všetko, čím sme si prešli, pretože nebolo to iba o tom, že aha, sranda, hokej, boli tam aj zlé veci, zlé časy, kedy sme tiež mali medzi sebou tú ponorku, sme už dlho spolu, takže je to absolútny vrchol všetkého, čo človek môže v osobnom aj športovom živote zažiť. Veril som tomu týmu, lebo som videl, aká je tam atmosféra. Videl som, ako k tomu pristupujú chalani na ľade a nebola iná cesta, ako vyhrať. Zodpovednosť... Nepovedal by som, že zodpovednosť. Zodpovednosť máme skôr k tomu, aby sme naozaj sa kvalitne pripravili ešte na olympiádu počas tých 3 mesiacov, aby boli všetci zdraví. A keď sa toto všetko podarí, tak na olympiáde zahráme svoj najlepší hokej.